S veľkou radosťou vás vítam pri slávnostnom odovzdávaní nášho nového multifunkčného ihriska, ktoré bude slúžiť všetkým deťom, mládeži aj dospelým. Toto ihrisko je dôkazom, že keď sa spojí dobrý nápad, spoločné úsilie a podpora správnych partnerov, aj v malej obci sa dajú vybudovať a dosiahnuť veľké veci. Ja si myslím, že toto ihrisko je užitočné pre mládež aj pre deti. Vďaka tomuto projektu, keď sa obzriem okolo seba, vidím veľa šťastných detí. Tento projekt len dotvára to, o čo sa pán starosta snaží. To znamená, že pripraviť občanom čo najlepšie podmienky pre život v obci. A je to veľmi veľký prínos aj pre dedinu, aj pre tento malý región, čo tu máme. Som veľmi rád, že máme toto ihrisko multifunkčné a dúfam, že budeme mať veľmi veľa takých športových podujatí. Najčastejšie sem budem chodiť hrať futbal, volejbal, basketbal. Odporúčam to každému, aby sem prišli. Je to naozaj zábava. Musím povedať, že klobúk dole pred starostom, ktorý prináša hodnoty do tej obce.